ešte trvá dlho. A na to, aby to trvalo dlho, milí gazda, milá gazdina, tak to máme slaviači. Ja len pripomínam, je tu niečo, čo ste slúbili, tak to dodržte. Gangnam Style. Naozaj, poďme všetci, čo sú tu! Poďme skáču všetci! Priatelia, pozbuďte ich, pretože naozaj majú toho dosť, ale napriek tomu ládzu. Paťo, ideš, vydrž to, dobre, dobre. Toto bude asi aj striptease, ty brďo.
imporky na bruchu. Dámy a páni, milí naši fanúšikovia, v tejto chvíli naozaj ženích má košelu na pol žrde a poviem vám pravdu, že predbieha striptera v teplákoch, ktorý bol na rozlúčke. Ja si myslím, že naozaj jeden neskutočný potles patrí tejto dvojici mladých ľudí, lebo vďaka ním sme dneska prišli sem. Maťo a Mirka. Pár, ktorému vďačíme.